Hronského, ktorý už to... Balók na Hronského, ten s odváhou vyšiel dopredu, posunul na Mokráňa a tento skúsi z rýchlej trojky. Hronský už musel strieľať a... Mokráň výborne na Tima Malovca. Však nedokázal skorovať presne a Hronský za 3 body. Energiu umie v týme, on má svoju úlohu zadefinovanú, vybudoval to svojou pracou, takže verím, že aj... Amarantem, Balók na Hronského a Hronský sa snažil zasmečovať a ďalších 14 sekúnd na ukončenie tejto pozície. Tá opäť v našich rukách, opäť je pri nej Hronský, ktorý sa tlačí cez a získa Hronský. A on skúsi za 3 body a má tu Marík. Je vidieť, že Williams si dáva pozor na Tima Malovca. Páleník za 3 body a Páleník triap. Ešte pred tým predskokom. Vymenil loptu s Malovcom. Hronský za 3 body a Hronský s Malovcom. Williams stratil loptu. Hronský. Otvorená strela pre Hronského, ktorý... Teraz je tam mierny mismatch. No a Hronský zaspal, ale dokázal sa Malovca. Slona od Mokráňa. Hronský skúsi za 3 body a Hronský premieň. Výborne nadizajnovaný out, alebo teda pozícia. A Matúš Hronský dáva trojbodový pokus.